Je možné spojiť vášeň s investovaním? Odpoveďou môžu byť netradičné komodity, ktorých vlastníctvo alebo používanie nám prináša nielen radosť, ale aj finančné výnosy. V dnešnej relácii Peniaze budeme hovoriť o investovaní do umenia, vína či do apartmánu, napríklad v slnkom zaliatom Španielsku. Vítajte. Pozrieme sa, prečo má zmysel investovať do umenia. Umenie dokáže byť výhodnou investíciou, pokiaľ človek pozná trh s umením a príbeh umenia. Expert nám prezradí, ako na kúpu bytu v zahraničí. Je veľmi dôležité mať tú miestnu legislatívu zmapovanú alebo minimálne odkonzultovanú, pretože môže vo finále veľmi ovplyvniť kúpnu cenu. Investovať peniaze je možné aj do vína. Ide teda o veľmi stabilnú investíciu, hlavne ak je portfólio správne rozložené a diverzifikované, najviac silných regiónov. Výtvarníčka Renata Rehorovská sa venuje netradičnej forme umenia, tapisériám. Táto technika netkanej tapisérie ma zaujala kvôli veľkej rozmanitosti a kvôli väčšej variabilite oproti klasickým tkaným tapisériám. Možnosti investovania sa nezačínajú ani nekončia akciami, dlhopismi či ETF fondami. Výnosy dokážu investorom priniesť aj fyzické aktíva, teda rôzne zberateľské predmety, ktoré už nie sú len doménou bohatých. Môže to byť čokoľvek, čokoľvek, na čom vám záleží. Môže to byť móda, môžu to byť knihy, môžu to byť dokonca aj vzácne nejaké alkoholy, či whisky, veterány, čokoľvek proste, čo vám prináša radosť. Investovanie zvláštne väčšinou vyhľadávajú klienti, ktorí už si istú formu finančnej slobody nadobudli a vlastne teraz prichádza to obdobie, kedy začínajú investovať do toho, čo si nemohli počas tej cesty nejakou formou dovoliť alebo nemali na to čas. Investovanie zvláštne sa môže, pokiaľ sú tieto investície vyberané strategicky a dôkladne, stať veľmi dobrým stavebným prvkom vášho portfólia a doplniť toto portfólio. Mali by byť však súčasťou nejakej širšej investičnej stratégie. Väčšinou sa vyvíjajú opačným smerom, ako sa vyvíja akciový trh. Čiže tieto investície väčšinou zarábajú v časoch nejakej ekonomickej neistoty, čiže môžu aj pekne vykompenzovať stratu z akciového portfólia. Finančné výnosy však z takýchto investícií sú málo kedy nejako predikovateľné, už vôbec nie zaručené. Tiež je potrebné, aby si klienti uvedomili, že likvidita týchto nástrojov je oveľa, oveľa nižšia ako pri tradičných či už akciách alebo dlhopisoch. Likvidita znamená, že viete tú danú investíciu v relatívne krátkom čase previesť zase do hotovosti. Veľmi dôležité je poznať aj veľkosť sekundárneho trhu, lebo v prípade, že vy sa časom rozhodnete túto investíciu odpredať, tak je dobre vedieť, aký máte potenciálny okruh tých vašich potenciálnych nákupcov. Pri rozhodovaní sa do čoho investovať treba tiež myslieť aj na náklady. Pri tejto investícii treba počítať s nejakou odmenou buď nejakého špeciálneho obchodníka alebo aukčného domu, ktorí takéto investície väčšinou sprostredkovávajú a tam sa pohybujeme v rozmedzi nejakých 15-30%, ktoré si treba k tej investícii pripočítať. A tam nekončíme, lebo samozrejme, keď si kúpite nejaké umelecké dielo alebo nejaký šperk alebo nejaký diamant, tak potrebujete sa o nejakú formu aj postarať, buď ho dať niekde do úschovy alebo ho možno zreštaurovať a zaplatiť určite poistku, aby ste mali to dielo chránené. Slováci v porovnaní povedzme s americkými alebo s japonskými investormi sú oveľa, oveľa konzervatívnejší. Podobne ako českí miliónoví investori, slovenských investorov hlavne lákajú umelecké predmety, mince, veterány a klenoty. Mimoriadne zaujímavou alternatívnou investíciou je umenie, ktoré má navyše aj estetickú funkciu. O dôvodoch, prečo investovať do umenia a na čo si dávať pozor, sme sa porozprávali s odborníčkou. Umenie dokáže byť výhodnou investíciou, pokiaľ človek pozná trh s umením a príbeh umenia. Treba si však uvedomiť, že je to špecifický typ investície a nie je to len investíciou intelektu, ale aj vášne, čiže vstupujú do toho rôzne emócie a treba si v tom vedieť nájsť takú tú svoju cestu. Ako sa hovorí, dobrí zberatelia sa stávajú aj dobrými investormi a zo investorov sa často stávajú vášnymi zberatelia. Celosvetovo je najväčší záujem o súčasné umenie, respektíve umenie vytvorené po druhej svetovej vojne. A ide o väčšinou také tradičné médiá, ako je malba, socha a diela na papieri.
Avšak do obrazu už vstupujú aj digitálne médiá, ktoré zaznamenali náraz z minulého roku z 1% na 5% z toho celkového globálneho trhu a toho predaja umenia. Na čo si treba pri investícii do umenia dávať pozor? Hrozí tam viacero rizík. Jednou z nich môže byť nesprávny výber autora alebo diela. A to taký, že to ide o nekvalitnú autora, ktorý sa ďalej nebude vyvíjať. Hrozia rôzne nákupy falzifikátov. Potom si treba uvedomiť, že umenie nie je absolútne nejaký likvidný tovar, čiže treba tam rátať aj s určitou dobou alebo niekedy 100 roky, kedy sa toto umenie dokáže výhodne predať. Ako je to so zhodnotením diela? Umenie počas krízy sa správa veľmi zaujímavo, pretože v posledných rokoch sme zistili, že najlepšie si držia hodnotu tie najdrahšie diela. Ten stredný segment a tie nižšie segmenty to najviac pocítia, túto neschopnosť toho predaja tých diel. V prvom rade ide o to, za koľko dielo kúpite, za koľko ho predávate a koľko do toho vstupuje sprostredkovateľov a za akých podmienok. Čiže nedá sa to celkovo určiť, naozaj to je o tom porozumení toho trhu, mať tých investičných poradcov aj pri nákupe umenia a vedieť dielo kúpiť za správnu cenu, predať ho tiež opäť za správnu cenu v správnu dobu a odhadnúť ten vývoj alebo tú náladu toho trhu, že kedy je ten správny čas. A takým pozitívnym parametrom, kedy dielo predávať, sú najmä také solové výstavy autorov, vznik ich monografií, keď ten záujem celosvetovo ako keby narastá. V čom je rozdiel, keď umenie zbiera jednotlivec a keď inštitúcia, napríklad banka? Jednotlivec môže viac nasledovať svoje preferencie, svoje osobné ako keby a môže si dovoliť aj viac riskovať. Banka vo väčšine prípadov spolupracuje s týmom odborníkov, ktorí v rôznych rozhovoroch a poradách si určia aj to taký priesečník viacerých názorov. Čiže je to niečo objektívnejšie, je to diverzifikovanejšie a banka väčšinou sádza aj na overené mená. V prvom rade by malo byť najdôležitejšie to zbierať kvalitné umenie. Ide tam o to, aby tie diela obstali ako keby to svedectvo času a aby dokázali niečo vypovedať aj napríklad o 100 rokov. Mnohí Slováci nakupujú umelecké diela na vlastnú päsť, s čím sa samozrejme spája možnosť, že natrafia na falzifikát. Odborník nám prezradí, ako sa tomu vyhnúť. Ak sa niekto rozhodne nakupovať sám umenie, úplne najlepšie je nakupovať priamo v ateliéri od výtvarníka, pretože môžete si dobre vybrať a takisto máte zážitok z návštevy tohoto ateliéru a viete, že kupujete originál. Trošku nebezpečnejšie je to už na rôznych aukciách, ale pokiaľ sú spoľahlivé tieto aukčné siene, tak si myslím, že tam sa človek nemusí veľmi obávať. Alebo potom v takých renomovaných galériách. Veľmi riskantné je kupovať napríklad cez internet od neznámych ľudí. V súčasnosti sa vyskytuje veľmi veľa falzifikátov. Dá sa povedať možno, že 70-80% falzifikátov je na tomto nekontrolovanom trhu s umením, takže tam treba byť veľmi, veľmi obozretný. V prípade, že už si kúpite dielo a s nikým sa neporadíte a máte o ňom pochybnosti, tak je najlepšie obrátiť sa na súdneho znalca. Ich zoznamie je na stránke Ministerstva spravodlivosti, ktorý vám ako povie, či teda ste urobili poriadnu hlúposť alebo naopak ste kúpili veľmi dobré umelecké dielo. Zaujímavou alternatívnou investíciou môže byť aj kúpa bytu či apartmánu v cudzine. Ako náročný je takýto proces, sa porozprávame s právnikom Marcelom Borisom. Vítajte v štúdiu. Ďakujem pekne. V ktorých krajinách Slováci najčastejšie kupujú nehnuteľnosti a ktoré typy nehnuteľnosti sú najobľúbenejšie? Tak štandardne to bolo to Slovenské more v Chorvátsku, čiže chorvátske apartmány boli veľmi zaujímavé. Ale myslím, že posledné 2 roky, aspoň štatisticky, čo teda u mňa sa nejak klienti točili, bola kúpa v Španielsku, v teplejších častiach, Španielska prímorských častiach. Čiže momentálne to asi vedie ten príjm, alebo sa teda býva prvé, druhé miesto Chorvátsko so Španielskom. Aké sú tie nehnuteľnosti? Sú to väčšie nehnuteľnosti, ale väčšina asi ľudí hľadá skôr apartmány? Štandardne slovenský občan hľadá niečo menšie. Samozrejme, berie to ako aj investíciu. Samozrejme, okrem rekreácie, v prvom rade to je investícia. A samozrejme, teda už tú svoju investíciu potom aj využívať na účely pre vlastné potreby, pre rodinu a tak ďalej, ale potom následne aj na prenájom. To znamená, vytipuje si v rámci roka čas, kedy tam užíva svoj súkromný čas a následne sa potom stará nejaká externá správcovská spoločnosť, ktorá za to berie samozrejme poplatky a využíva sa to aj na rent, to znamená na prenájom. Napríklad v tom Španielsku to funguje tak, že ak si kúpim nehnuteľnosť novostavbu, mám právo si k nej kúpiť iba dve parkovacie státia, aby bola DPH iba 10% z hodnoty nehnuteľnosti a ak si kúpim už tretie státie, je DPH 21%.
Čiže je veľmi dôležité mať tú miestnu legislatívu zmapovanú alebo minimálne odkonzultovanú, pretože môže vo finále veľmi ovplyvniť kúpnu cenu. To je jedna vec. No a druhá vec je veľmi dôležitá, že v zahraničí funguje trochu inak správcovská spoločnosť alebo správanie nehnuteľnosti, to štandardné správanie, čo každý mesiac sa platí do nejakých fondov. Tie poplatky bývajú násobne vyššie ako na Slovensku. Čiže nie vždy nízka kúpna cena nehnuteľnosti môže znamenať, že je to výhodná kúpa. Samozrejme, stále sa to javí ako výhodná kúpa, aj keď spočtete všetky tie poplatky, ale treba si premyslieť, čo s tou nehnuteľnosťou idem robiť. Či ju idem užívať, či tam idem žiť, alebo to idem prenajímať a snažím sa to vnímať ako investíciu, ktorá bude časom a medzičasom rásť s potenciálom, že ju budem raz predávať. Aké iné nástrahy na nás čakajú, keď chceme kúpiť takúto nehnuteľnosť v zahraničí a cez koho by sme asi mali začať tento proces realizovať? Tak okrem toho, že realitná kancelária má byť garant toho, že tá kúpa bude prebiehať lege artis, tak určite by som si zavolal na pomoc notára, ktorý je rovnako ako na Slovensku, alebo advokáta, ktorý je poistený. To znamená, zodpovedá za to, čo konštatuje. A v zásade tie podmienky sú veľmi podobné, ako tu ide to dvojfázovo, na základe buď nejaké rezervácie alebo zmluvy o budúcej kúpnej zmluve, kde musí byť zaplatená nejaká kúpna cena. A trošku problémom býva to, že sa ľudia spoliehajú, že získajú úver v zahraničí. Je to veľmi obdobné ako na Slovensku, že cudzinci zriedkavo získavajú úvery a dostávajú úvery, tak takisto sa hľadí na nás Slovákov v zahraničí, že zriedkavo dostaneme úver v zahraničí. Musíme vždy garantovať nejakú nehnuteľnosť na Slovensku, ak to nie je nejaká výnimočne bonitná nehnuteľnosť priamo tam, kde chcem kúpiť. Teda. Takže nástrahy sú také isté, jak na Slovensku, že môže to byť neoverená, môže to byť nejaká fejková kancelária, ktorá v podstate nemá ani sídlo, keď tam prídem, čo sa teda stalo a už som teda bohužiaľ v praxi riešil aj takýto prípad. Čiže treba skôr ísť po nejakých referenciách, čo sa dá na internete dneska úplne bežne získať. Ale určite je tá autorita notára, advokát. Je asi aj dôležité, ako je klasifikovaná táto nehnuteľnosť. Čiže či to je naozaj dom na bývanie, alebo je to byt na bývanie, alebo je to nejaká obdoba apartmánu, ako to býva na Slovensku. Áno. A mnohí developeri to robia tak, jak na Slovensku, že z toho spravia buď byt, alebo nebytový priestor, alebo apartmán. A to isté v podstate funguje v zahraničí, že môže to byť klasifikované ako nebytový priestor, čo sa v podstate navonok podľa tých fotiek tej nehnuteľnosti javí ako užívania schopný byt, ale klasifikácia toho bytu môže znamenať, že buď nezískam úver, alebo budem mať problém s predajom, pretože úver na takúto nehnuteľnosť sa nedá získať. To znamená, že aj na Slovensku stavajú developeri apartmány, ale banky to neakceptujú ako nehnuteľnosť, na ktorú dajú 100% úver. To znamená, že toto isté funguje v zahraničí. A ďalšia vec je takisto pri nebytových priestoroch je nižšia daň. To znamená, že sa javí ako keby výhodnejšia kúpa, ale pri predaji mám problém, neviem sa také nehnuteľnosti zbaviť. Čiže investične nie je tak zaujímavá, ako keby som kupoval klasický byt alebo dom. Toto je príklad napríklad Chorvátska. V Chorvátsku za posledný rok sa zvýšili ceny tých nehnuteľností, o koľko išli hore? No štandardne vstupom do eurozóny, tým, že vlastne Chorvátsko získalo od 1. januára tohto roku miesto kún eura, tak išli o 10 až 20% nehnuteľnosti. Ale vždy to záleží od tej konkrétnej lokality, ale zásadne o 10% stúpli ceny nehnuteľnosti v Chorvátsku. Ak to kupujeme ako investíciu a chceme to predať, kde budeme zdaňovať takéto príjmy? No, zdaňovať budeme samozrejme v krajine, kde sme predávali nehnuteľnosť. To znamená, že ak nemáme vyslovene legislatívu nastavenú na zákaz dvojitého zdaňovania, tak zdaňujeme v tej istej destinácii, kde sme nehnuteľnosť kúpili, lebo tam vykazujeme zisk a paradoxne tam sa ten zisk neoslobodzuje. Ten zisk sa platí pomerne alikvotne podľa dní, koľko som tú nehnuteľnosť v danom roku vlastnil, lebo nemusím ju predať po roku a teda za rok zaplatím, ale keď to je na rozdiel od Slovenska v polke roku, tak alikvotne tých počet dní, ktoré som mal, musím zaplatiť daň. Ďakujem veľmi pekne za zaujímavé informácie. Ďakujem pekne aj odo mňa. Cena kvalitného vína časom rastie. Jeho konzumáciou sa totiž počet fliaš, ktoré sú na trhu, zmenšuje. Investičné vína sa dajú kúpiť za desiatky, ale aj 10 000 eur. Odborníčka na investičné víno nám o ňom povie viac. Bežný človek vie investovať do vína aj mimo vinných fondov, takže keď sa človek rozhodne investovať len nejakú menšiu sumu, je to možné. Existujú vína, ktoré sa dajú po uvedení na trh kúpiť aj za iných podmienok a aj to akoby dostupnejšie. Musí tam byť ale podľa mňa splnených a dodržaných viac podmienok a úplne neodporúčam ísť touto cestou niekomu, kto sa do vína a do toho, ako funguje ten vinný trh, nevyzná. Podľa čoho sa vyberajú vína do investičného portfólia?
Ide o vína, ktoré sú raritné, teda je ich na trhu málo a sú delikátne, vyhľadávané najnáročnejšími konzumentmi. Sú teda prevažne produkované v obmedzených množstvách. Vstupuje do hry samozrejme aj kvalita konkrétneho ročníka, marketing a história, dobrá taktika cenotvorby a priazeň vlastne odborných kritikov. Pokiaľ teda víno spĺňa túto charakteristiku investičného vína, tak zväčša ide o vína, ktoré sa kupujú v čase uvedenia na trh od overeného zdroja a za overenú cenu. Veľkou výhodou investovania do vína je práve jeho nízka volatilita a nízka korelácia s akciovými trhmi. Ide teda o veľmi stabilnú investíciu, hlavne ak je portfólio správne rozložené a diverzifikované na viac silných regiónov. S akými nákladmi treba ešte pri víne počítať? Čo sa týka skladovania vína, pokiaľ je toto víno skladované v režime in bond, teda v daňovom sklade, keďže sa na tento sklad vzťahujú prísne podmienky a pravidlá, tak ide o trochu drahšiu záležitosť. Podmienkou je samozrejme poistenie, ktoré sa odvíja od hodnoty vína a v prípade prenajmu skladu aj nájom. Taktiež do nákladov vstupuje preprava a manipulácia s vínom. Treba samozrejme dodržať predpísanú teplotu, čo je okolo 10 až 13 stupňov Celzia a vlhkosť, ktorá je približne 60%, a nepúšťať k vínu či už umelé alebo denné svetlo, ktoré môže nepriaznivo reagovať s fenolickými zlúčeninami vo víne, čo ovplyvňuje chuť a často môže viesť k chybám vína. Víno samozrejme, pokiaľ ho chceme skladovať dlhšiu dobu, čo v prípade investičného vína tak určite je, skladujeme v horizontálnej polohe. Musí byť investor do vína aj jeho vášnivým konzumentom? Investor do vína nemusí byť samozrejme jeho vášnivým konzumentom, ale ako pri každom investičnom produkte, teda z môjho pohľadu, je vždy lepšie, keď investor téme rozumie a najlepšia cesta ako porozumieť vínu je práve cez jeho konzumáciu. Taktiež, keďže ide o poľnohospodársky produkt, za ktorým sa skrýva veľa ťažkej fyzickej práce, mi príde správne, keď investor nielen profituje zo zhodnotenia tohto produktu na trhu, ale aj odvetviu ako keby pracuje tú pozitívnu energiu a v podobe pozitívnej emócie a ideálne aj tým, že víno konzumuje. Naša pravidelná diváčka z Rimavskej Soboty, ktorá píše, že nie je technický typ, nás poprosila, aby sme jej zrozumiteľne vysvetlili, čo je to NFT a ako sa s ním obchoduje. NFT sa stal takým globálnym fenoménom v obchodovaní s digitálnym umením na online platformách. NFT je vlastne súbor dát, ktorý môže mať podobu obrázka, zvuku alebo videa. A tento súbor dát je zapísaný v technológii blockchain. Technológia NFT vlastne umožnila to, aby aj to digitálne dielo malo punc originality. Tým pádom sa môže aj šíriť, aj prezentovať, aj odpredávať v digitálnej sfére s týmto puncom originality. A vlastne to je to najdôležitejšie a aj preto vidíme posledné 2-3 roky obrovský nárast aj cien, aj množstva diel, ktoré sa predávajú vo forme NFT, pretože ide o niečo, kde má zberateľ istotu, že kúpil to originálne dielo. Samozrejme musí si dávať pozor na to, cez akú platformu to kupuje, od koho to kupuje, pretože aj v tejto oblasti samozrejme sú možné falzifikáty. Výtvarníčka Renata Rehorovská sa už niekoľko rokov venuje špecifickej forme umenia, netkaným tapisériám. Niejedenkrát vystavovala na trienále textilu, a to v Belgicku, Nemecku či Srbsku. My sme sa boli na jej diela pozrieť osobne. Táto technika netkanej tapisérie ma zaujala kvôli veľkej rozmanitosti a kvôli väčšej variabilite oproti klasickým tkaným tapisériám. Tvorba netkanej tapisérie sa začína najprv nákresom nejakej kompozície, ktorú chcem vytvoriť. Následne si určím formát, máme podkladovú látku, na ktorú potom ukladáme farebné ovčie rúno, prípadne aj nejaké iné aplikácie z vlny, hodvábu alebo aj nejaké látky. Tie sa následne zafixujú nylonovou niťou k tomu podkladu a idú do továrne. Priemyselným strojom sa vlastne spoja s tou podkladovou látkou. Výsledok tvorby, ako keď sa rozprávame o zafixovanej tapisérii tým priemyselným strojom, je možné ešte korigovať tým, že sa naloží ďalšia vrstva tej vlny alebo rôznych aplikácií, ktoré si tam predstavuje mať, a znovu to ide do stroja. Takže to je veľká výhoda oproti tradičnej tkanej tapisérii, keď je už raz utkaná, to už je záverečná, teda ten výsledok je konečný, kdežto ja mám ešte
možnosť sama seba skorigovať. Napriek tomu, že netkaná tapiséria je menšinový žáner, nie veľa ľudí ju až tak pozná, ale tí, čo ju poznajú, tak veľmi vysoko si hodnotia vlastnosti, ktoré má, a to je pohľcovanie zvuku, čiže veľmi dobre sa hodí do priestorov ako rôzne zasadačky, ofisy a samozrejme aj v domácich priestoroch doplní veľmi pekne interiér. Nemá žiadne odlesky, že ten tvár je stále, máte tú farebnosť na prvý pohľad, aj na druhý, aj na tretí takú istú. Najväčší rozmer netkanej tapisérie je určený vlastne strojom priemyselným, ktorý má to rameno 4 metre, čiže šírka môže byť 4 metre. A na dĺžku nám to je samozrejme jedno, ale závisí to aj od požadovanej výšky v budove, do ktorej je tapisséria navrhnutá. Takže tie rozmery môžu byť naozaj veľké. A dajú sa samozrejme aj spájať dva kusy, takže nie je problém urobiť veľkoformatové dielo. A najmenšie, čo som teda aspoň ja mám skúsenosť, tak som robila na trienále miniatúry textilnej a tam je predpísaný rozmer 20 cm na 20 cm. Netkané tapisérie teda si nevyžadujú nejakú špeciálnu starostlivosť, stačí vlastne ich len veľmi jemne nejakou prachovkou odstraniť z nich prach, ale nejaké chemické alebo nejaké iné prípravky nie je potrebné používať. V prvom štvrť roku klesli ceny nehnuteľností vo všetkých krajoch. V porovnaní s predchádzajúcim štvrť rokom išlo podľa Národnej banky Slovenska o pokles v priemere o 3,9%. Najviac klesli ceny v Bratislavskom, Košickom a Prešovskom kraji. Vrchol dosahovali vlani v júli. Slovensko si v rokoch 2004 až 2021 prilepšilo vďaka eurofondom o 190 eur ročne na jedného obyvateľa. Ide o sumu očistenú od povinných platieb do rozpočtu Európskej únie. V sume sú aj započítané prvé transfery z plánu obnovy. Najviac peňazí na hlavu dostalo Grécko, 385 eur. Nákupné ochladenie zasiahlo v marci Európsku 27 vrátane Slovenska. Maloobchodné tržby v krajine klesli po očistení o infláciu medziročne o 6%. Situáciu by mohol zvrátiť pokles inflácie či rast miest. Budúci týždeň sa pozrieme na to, ako prakticky investovať do rekonštrukcie nášho bytu, domu alebo rekreačnej nehnuteľnosti. Dovidenia o týždeň.